krásne, vážené dámy, vážení páni, vítam vás. Opäť sa stretávame po roku v parku Ľudovíta Štúra, aby sme si jednak teda uctili možno našich bojovníkov za naše práva, za našu kultúru, za naše poznanie. A zároveň, aby sme si uctili ľudí, ktorí pracujú a podieľajú sa na tom, aby sme čoraz viac prehlbovali poznanie o svojej histórii, o svojej minulosti a takisto si možno uctili prírodu a to všetko, čo máme v našom krásnom Zvolene. Takže som rada, že sme opäť tu spoločne a spoločne sa potom vydáme na náš pustý hrad a dozvieme sa, čo je nové, čo priniesol tohto ročný výskum alebo čo spoločne archeológovia a pracovníci objavili. Takže ja vás vítam, na úvod dovolte privítať hosti. Ja by som privítala pani primátorku Lenku Balkovičovú. Europoslanca Vladimíra Maňka. Poslancov Banskobystrického samosprávneho kraja pána Mateja Snopka a Petra Košíka. Takisto vítam všetkých poslancov mestského zastupiteľstva. Takisto vítam prednostu mestského úradu Jozefa Mikuša. Vítam predsedu spoločenstva Štúrov Zvolený pána Jozefa Pinku. Zástupcov Matice slovenskej, podpredsedu Mareka Hanusku a takisto pána Jozefa Pinku. No a vítam všetkých turistov a ďalších hostí, ktorí ste tu a spoločne spolu s nami sa vydáte na pustý hrad. Dovolte mi ku sebe pozvať pani primátorku Lenku Balkovičovú, aby možno povedala pár slov a prihovorila sa vám takto na úvod. Nech sa páči. Prajem všetkým krásny deň, vážené dámy, vážení páni, milí Zvolenčania. Dnes, 1. septembra, si pripomíname štátny sviatok a to 26 rokov od vtedy, ako bola prijatá ústava Slovenskej republiky. Prvá ústava Slovenskej republiky, ktorú naozaj oslavujeme. Takisto rovnako 26 rokov je vlastne 26. ročník výstupu na Pustý hrad. Je to taká symbióza toho, že dnes to máme dva v jednom a pridáme tri do jedného a to je SIAF. To sú veľké podujatia, veľké medzniky, histórie, ktorú tvoríme a na ktorú spomíname. A možno práve preto vždy výstup na Pustý hrad začína pri pamätníku Ľudovíta Štúra, v parku Ľudovíta Štúra, ktorý vlastne bol tým, ktorý začal hájiť záujmy slovenského národa, presadzoval slovenský jazyk do výuky, do školstva, do oficiálneho jazyka a tá ústava na to nadväzuje a keď si takto na seba pozrieme, tak môžeme hovoriť aj o tom, že aj my dnes tvoríme istú históriu tým, že spomíname na tieto udalosti a že by sme mali dať aj odkaz niečo možno pre budúce generácie. A to je možno to, že by sme mali patriť k nejakému národu, mali by sme mať v srdci cítenie patriotizmu, cítenie, ktoré vychádza zo srdca, že k niekomu, nejakému národu patríme, že niekde máme svoj domov, ale aj to, že tým výstupom na Pustý hrad a tou prechádzkou, že sme aktívni, že žijeme aktívny život a hlavne by sme ho mali žiť ľudsky. Takže prajem vám krásny deň. Užite si ho v prítomnosti a v spoločnosti ľudí, ktorých máte radi a nech sa vám vydarí a nech na ňo dlhé roky spomínate. Veľmi pekne ďakujem. Teraz by som poprosila pána Jozefa Pinku zo spoločenstva Štúrov Zvolen, ktorý teda tiež má k tomuto podujatiu čo povedať. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Dobrý, príjemný deň vám želám všetkým. Čo povedať po slovách pani primátorky Balkovičovej? Jedine to, že je to významný deň jednak Ústavy Slovenskej republiky, ale aj 50. výročie od pádu vojsk Varšavskej zmluvy, ktorý si pripomíname, alebo pripomínali sme si pred pár dňami. A k tomuto výročiu sa viaže aj príhoda tu v parku Ľudovíta Štúra, ktorý mal vtedy 2 roky, lebo bol založený v 1966. A
za zvuku tankov, hrmotu tankov na námestí, a bolo to nedaleko, Jan Miroslav Pinka a akademický sochár Jan Kulich robili podstavec na bustu Jozefa Cigera Hronského a riskovali tak, že budú nejakým spôsobom perzekuovaní. Bohužiaľ, to sa aj stalo. Jan Miroslav Pinka dostal na 20 rokov zákaz organizovania celoslovenskej súťaži v retorike a literárnej tvorby Štúrov zvolen a nakoniec ten podstavec, ktorý takto pracne a chceli stihnúť ešte nejaké demokratické dni, títo dvaja páni, tak bol vytrhnutý traktorom, dostali príkaz od pohlavárov socialistického režimu, že táto osoba nie je tak ako osoby a osoba ako nejakým spôsobom priateľná socializmu, tak Jozefa Cigera Hronského bustu, ako aj Jana Miroslava Pinku odstavili na 20 rokov. Ale po 89. novembri sa uvoľnila atmosféra, aj národné budenie, ktoré zahájil práve turistický oddiel vpred, miestna organizácia Matice slovenskej a organizácia Štúrov zvolen, kde prvýkrát v 92. roku bol výstup na Pustý hrad, ktorý sa niesol v duchu vlastivedného a štúrovských tradícií. Viete, že my Zvolenčania vystupujeme na náš zvolenský devín práve preto, že si pripomíname roky 1848, kedy štúrovci chodili na hrad devín a vzdelávali sa o histórii Slovanov a čítali si už slovenské básničky. Takže práve tá podsta štúrovcom a odkaz štúrovcom sa nesie pri výstupoch, už teraz národných výstupoch na Pustý hrad. Prajem vám príjemný deň, slnečný deň a stretneme sa na Pustom hrade. Ďakujem. Ja ďakujem, takže možno z minulosti do tej prítomnosti, keďže o chvíľu nám ten náš výstup na Pustý hrad začne, tak dovolte mi možno len skrátke povedať, čo tam dneska uvidíte. Okrem toho teda, že vieme, že prebieha aj podujatie SIAF a budeme spoločne možno sledovať aj nejaké tie ukážky leteckej techniky priamo z Pustého hradu, tak bude tu vystúpenie detského folklorného súboru Podpoľanček, kapela The Police Team, teda naša policajná kapela, kapela Pohoda a samozrejme nesmú chýbať čermiarske vystúpenia, pasovanie zarytiera, ďalšie aktivity. Určite nevynechajte pravidelnú prehliadku Pustého hradu priamo s informovaním archeológa Jana Beliaka alebo vedúceho výskumu, a kde sa dozviete pre všetko, čo potrebujete, aktuálne novinky z výskumu. Takže ja by som týmto považovala za dnešný 26. národný výstup na Pustý hrad otvorený a prajem vám krásny deň. Na záver už len pieseň z Zvolenského speváckeho zboru. Ďakujem.